Hello! Dobrý deň. Dobre, máme tu ďalší replay od vás. Od vás, lebo čo iné ako vaše replay môžeme robiť. Monka na poslal Kosaka v takejto zostave, že 7-8, 9-8. Kosačik, premiovka, britská na osmičke, jedným torpedometom, štyrmi dvojhlavňovými delíčkami, krátkým smolčíkom a hydrom s bustikom. Trošku mu ten bustik zrychlíme. Došlo mi asi miliarda replayov, asi fakt miliarda, ale nie všetky replay spĺňajú takúto kategóriu, akože to bola nejaká výnimočná hra. Možno pre vás áno, ale treba si vždy pozrieť aj tú štatistiku, ktorá tá loď má. Pretože keď mi aj dojde napríklad replay s Aliaškou, kde tá Aliaška síce bola prvá, síce mala 7 medailí, ale z toho, ja neviem, alebo 8 medailí a z toho, ale tie 4 alebo 5 medailí sú teraz tie tímové. A tá Aliaška v končnom dôsledku dala damage 140, 150, 160 tisíc. Jako áno, na tú Aliašku na po konci tej hry je to akože pekný výsledok, ale není to nič povedzme extrémne zvláštne, obzvlášť keď tá Aliaška bola medzi sedmičkami, tak ako uverejnenie takého videa by nebolo úplne najvhodnejšie. Alebo respektíve nie pekná tá záverečná obrazovka, ale dá sa top tier, keď rekti low tier je proste také. Takisto mi došiel replay z hodnotených bitiek, je tam veľa replayov s rankedou. Vzhľadom na to, že mi to posiela hráči, ktorých viem o tom, že sú dobrí a je to z bronzovej ligy, tak je to ten na ten istý spôsob vlastne, ako som ja hral toho Kremla, že keď vám sadne range hrá ste v bronze, tak proste doslova zabijete všetko, čo je pred vami. Tí hráči tam bohužiaľ pôsobia takým veľmi strateným dojmom, tak je vidno, tam je obrovský vidno rozdiel skillu a tej triedy, tam to je proste brutálne a ako preto hovorím, že hlavne tie rankedy sú také strašne zvláštne v týchto momentoch. Je to taká strašná, strašná divočina. Veľmi rád z toho robím fakt replay, pokiaľ tam není niečo, že úplne to utrhne kompletne, akože výsledkovo všetko ostatné možné. Teraz ste videli širaciu, ktorá ani raz domov kanál vystrela. Toto je kolabo random. Takže chcel som povedať, že 100% pri ho i pri akože pohybe toho širaciu bolo evidentné, že tej torpeda si proste doslova do nich nacúva. Je to super, inak milujem tú hlášku, že Maria vražda, keď je niekto Frostblood. Z23 si povedala, že čo sa tam stalo, ona vlastne nevidela na tej minimape toho Kosaka. Jako, že mu tam vleze rovno do rany. A ja. Hneď z úvodu, pekne, prvé dedečko, kill. No hádať sa nebudeš. Dneska som pre vás vybral z tých replayov, chcel som ten začiatok dopovedať. Všelijaké replay mi došli, došlo mi tam zase Matskenzen. Good tam poslal zase niekoľko replayov od Hindenburga, Goliáša, neviem čoho všetkého. Hovorím, tie výsledky u niektorých hráčov sú proste, povedzme, že ten samotný hráč dal výsledok nadpriemerný na jeho pomery a zahral fakt vynikajúcu hru. Na druhej strane ten výsledok je mierne len nadpriemerný oproti tomu, čo s tými loďami dokážu zahrať iní hráči, tým pádom ako není úplne veľmi férové v podstate akože vydávať ten replay potom za úplne niečo extra. Fakt chcem, aby tie replaye proste, keď na to niekto klikne, aby to stálo za to, keď to proste niekto pozrieš, aby je bolo vidno ten gameplay iný, že čo fakt sa musí nadrieť na to, aby dostal taký damage, že to není len nejaká polobežná hra za normálne okolnosti a není to niečo, čo fakt dosiahneš úplne poľahky. Preto hovorím, ja vám strašne gratulujem k tým hram. Spierač poslal Vladivostok, že si dal osobný rekord, ale výsledkovo ako 25 lietadiel 2 kg, rozumiete, že on môže mať svoj osobný rekord, jemu tá hra mohla sadnúť úplne geniálne. Fakt mohol sa z toho maximálne tešiť aj všetko, ale celkovo ten Vladivostok má úplne iné parametre a ako tá hra v podstate akože není úplne to, čo akože to najlepšie, čo sa tým Vladivostokom dá spraviť. No a 100-krát lepšie replay som mal zrovna na Vladivostok, takže musíte proste, keď posielate replay, ja si ho vždy rád pozriem, akože vždy,
pretože mňa zaujíma, ako hráte, mňa zaujíma to, že či tam niečo nebolo, čo tam bolo alebo nebolo dobré. Fakt veľmi oceňujem, pokiaľ fakt dodržiavate to, že pošlete k tomu aj screenshoty, tie záverečné obrazovky a podobne. Pokiaľ niekto pripojí aj skilly na kapitána a všetky tie veci, tak je to samozrejme super. Fakt stačí stlačiť tlačítko screenshot, ono vám to automaticky hodí do adresára World of Warships medzi screenshoty, nemusíte to nikam kopírovať do Paintu alebo hocikam inám a robiť tam z toho nejaké špeciálne obrázky a preklapať to do JPG súboru, automaticky vám to ten obrázok proste spraví bez najmenších problémov. Stačí to fakt poslať s normálnym, prosím vás, neposielajte mi e-maily spôsobom, nahral som to na Wozreple, chodí to stiahnuť, alebo zdieľam s vami súbor cez Google Documents, prípadne zazipované súbory, neviem s čím všetkým dokopy. Jako normálne zoberiem jeden súbor z hry, pripojím k tomu proste pár replayov, tých obrázkov, dám to normálne do prílohy do toho, do obyčajného e-mailu. Ja to viem rovno, tým pádom rýchlo pozrieť tie obrázky, zistím, či ten výsledok je na tých podľa toho screenshotu ten, ktorý proste ako keby je zaujímavý niečím. A keď je automaticky zaujímavý niečím ten výsledok, tak vždy sa snažím pozrieť na ten replay, že čo ste v tej hre robili a že či tá hra bola nejaká taká, že ste našli 20 000 Hz okolo a 15 ľudí AFK, alebo fakt ste sa akože posnažili kvôli tomu na ten výsledok, takže preto je pre mňa celkom tak akože výhodné, keď si to viem pozrieť najprv screenshot, potom ten samotný replay, viem akože dohodnotíte, či teda bol zahraný tak, ako by mal, pretože dobre viete, že sa nám tu proste stávajú veci a zase možno spomeniem Uja Kočičáka, lebo Láďo má rád, takže na ňom môžem toto povedať. Keď si pamätáte jeho replay s tým tripicom, tak on si s tripicom dostal výsledok, ktorý je ultimatívny, to bol skoro 300 000 damage dal s tripicom osmičkovým, čo samozrejme, teraz si zoberte, keď mi vy posielate osmičkové lode s damagem 130 000-140 000, hej, pokiaľ to nie je DDčko, že tak ako fakt sú ľudia, ktorí proste to zahrajú. No ale keď sa pozriete na priebeh samotného repelu a priebeh toho, čo vlastne Láďo v tej hre reálne robil s tým tripicom, zistíte, že on fakt netušil, kde do piči to skore nahral, pardon za výraz, hej. Proste to bolo tak doslova, akože tam boli tak šialené faily, že on mal loď broadside, nestrelal na broadside, to čo videl proste, neviem či zle bolo ukázané mierenie alebo niečo, ale úplne ako celé zle, keď sa pozeráš na ten replay, ale výsledok taký ultimátny, že proste to keby som chcel a vedel úplne všetko o tej lodi, ako ju mám hrať správne, čo mám robiť, kde sa mám postaviť a všetky ostatné veci dokola, tak proste 280, 70 či 90 či koľko tam narval, nedám ani keby som sa proste trikrát snažil. Takže o to je ten výsledok práve, že ten výsledok bol neskutočný, bol to na randome, to není žiadny ako keby mod, takže preto ako berte to tak, že fakt replay sa nechcem proste dávať 20 replayov denne. Dneska budem musieť bohužiaľ porobiť veľmi veľa replayov, pretože zajtra je update, to znamená zase všetko, čo ste poslali, by zase nešlo. A respektíve treba to robiť veľmi zložitým spôsobom, ako som sa naučil naposledy. Že dá sa to prehrať akože staršie verzie, ale veľmi, veľmi zložito to tam treba prehadzovať, alebo zložito prekopávať ten systém, aby si myslel, že to je opačné. Takisto vidíš to Moukano, táto hra začal proti Shiratsu, ktoré nebolo úplne ideálne. Shiratsu chudák, rok buba, asi to veľmi nevychytal. Dostal proste torpedo úplne fakt akože jak Paco. Potom tam dokúchal, neviem či Devonshire'a, dobil to dedečko, ktoré k nemu nakoniec došlo, nakoniec Kersa až proste domlaskol. Medzi tým, keď sa začala hra, keby si to pretočili spätne, tak si všimnete, že Moukanov tým úplne v pohode vyhrával, ale brutálnym spôsobom. Mali kepy, mali dominanciu, dokonca zabíjali enemácké lode. A teraz, keď sa pozriete aktuálne, síce majú dva kepy, ale tí enemáci proste fungujú na takom nejakom spôsobe, že ešte niekde žijú a niečo robia. Moukano to má na strane len Weimara, má pred sebou niekde Fletchera, za ním je Udaloj Aliaška, dole je Hizen Veneto. Není to úplne akože najľahšia situácia. Aj už teraz by sme mohli povedať, že ten kosák má dobrý damage, pretože 74 000 vrátane 3 kg je proste dobrý damage na DDčko. Stále sa bavíme o tom, že tie bitevky, prípadne farmiace križníky proste majú tie damageové hodnoty niekde inde. A to isté ako lietadlové lode, samozrejme lietadlovka je síce veľmi veľmi limitovaná tým, akú hru dostane, pretože ako hrám tie lietadlovky dosť často a fakt sa vám nie v každej hre proste podarí úplne
to, čo chcete. No, Fletcher, chvála Bohu, došiel s malými hapečkami, ešte nám detonoval, lol. Tak to už čo je? Udaloj, medzi tým nám stále nad nami lietajú lietadla z toho kresaržu, ktorý sa snažil proste ešte tamto letku posmrtne si s ňou zahrať, tak už práve dohral. To máme štvrtý kill, 7-7-7-7-9, je smola. No udaloj nám zabil Weimara, už je to 4-4. Jako, jaka, toto je tá čarokrásna hra, kedy v podstate vy síce vyhrávate, ale ako tá hra sa doslova dokáže zvrtnúť za absolútne malú chvíľku. No. Ústrelávačky versus udaloj. Dobre, už zastalo to jedec, tým pádom po tomto vystrele. Torpedám sme sa vyhli, Kraken je doma. Takže vlastne oficiálne zničil... Počkaj, ja mám teraz taký... Širaciu zabil, zabil Z-20 trojku, zabil Udaloja a zabil Fletchera. Takže fakt v podstate zabil 4 zo 4 dedečiek, to je pekné. Udaloj medzi tým stiel zabiť 3. To je milé. No. Tej, a furt to nemáme vyhrané, pozor, pozor, Kosák nemá heal ako osmička prémiová. Čož keby mal, tak je to proste OP jak prasa. Hore je niekde Aliaška, teda podľa tej minimapy, keď si to zväčšíme, tak na tej spodnej, na tom H4 bola Aliaška, takže ja to hovorím hore preto, lebo je to pred ním, ale podľa minimapy je to samozrejme akože smerom dole. Bola Aliaška na vrchu, respektíve pred ním sa blíži Hizen s Venetom, to sú tie bitevky. Čož teda Kosák dokáže pofarmiť, pokiaľ to ešte potrpí, ale je tam proti ním Kutuzov. A vzhľadom na to, že cyklon, tak kuťák sa nemôže len tak posadiť do smolčíku a farmiť si o čo voľne. By mu išlo, wow, normálne, plíce, ja som taký, dal som si trošku, som sa napapal, a hlavne som dohral terén, kedy hnusné a taký som celý spokojný. Ešte tie klanovky, no ešte keby tá firma fungovala normálne, ak má, tak je to super. No. Moukanovi to trošku asi zrýchlim, pretože toto, kým nájde tých jenemákov, to budú 3 dni. A RPF-kom, chvala Bohu, vidí, kde je Kutuzov. No výborne, tak poďme. Aliaška, zrovna, to je tá jediná, ktorá tam byť nemusela, absolútne. Nechápem, prečo Aliaška v tejto chvíli nedala kamo radar, absolútne tomu nerozumiem. Neviem, či ho použila na Kutuzova a či ho má vybuchaný, ale ako náhle si radarová loď, ktorá je spotnutá a nevidíš nič, to znamená, že je tam dedečko a nemusíš ani uvažovať nad tým. Neviem, či Aliaška stále svietila na to Kutuzova alebo nie, ale tu už teraz musí vedieť, že tam má dedlo. Pekne je s flooding-om, to je super, pretože Aliaška ešte je strašne rada horí. Teda Aliaška práve nám flooduje a konečne pustila radar. Tak toto už je kdo z koho, ale myslím, že toto vyhrá Ujo Moukano. Pokiaľ teda nevyžiera Kutuzov, výborne. To je kill číslo 6 na Aliaške, hodne dobré. To je dobré, pretože inak by to Aliaška rozsvietila. No dole stále hýzne Vineto a to sme zrovna čakali. Vidíš, to je to... Čakáš proste, že sa... Videl si Kutuzova, ktorý bol spotnutý, respektíve on spotnul Hizena. Videl si ho tam. Ale Aliašku si s tým nerátal. Neviem, či by som z Kosaka nedával toto torpedka akože po tomto. Po jednom, v tomto prípade. Keď vidím takto Vineto, asi by som išiel do smoku a cez hydro. Si ho počkal, ja v tomto momente, pretože predsa len je koniec hry, máme tam dve živé lode, tak by sa to dalo, a? Že by? Počkaj, to ja som len typoval teraz, lebo je to také svinstvo, že keď mu to urobíš, totiž to oni tie 4 torpedá, oni tie 4 torpedá samozrejme, ako netrafia, keď dáš akože naširoko, netrafia úplne presne, ale toto by som to fakt skúšal. Poproste čím skôr vytorpiť. A Kutuzov je mŕtvý. Prvé torpedo s flooding-om, to je výborné, pretože to chceme. Pred nami je ostrov, ale to by mohol vytočiť. O tom ostrove vie. Torpedka budú za chvíľu ďalšie. Drží sa na tým síce krátkým smokom, ale tým, že ho natiahol smerom von, tak doslova ho takzvane predlžil. Kým sa mu to domíňa, ten posledný pafiček. Vene to chudák naslepo, no tak ten nemá čo, nemá kde. Ten netuší, ten nevidí. Chudák, no.
Torpecka budem mať na novo nabité, takže pohodinda. Pohodinda, mapinda, zábavinda. Tak poďme, ešte to tam potrpíme. To už išlo na široko. Na holváta, pekne. Ešte snaha ho zapálenie, kým človek pôjde za kopeček. Aby sa nebičol. Na. Tá výstrel dobre podľa mňa, len niekedy proste to RNG na ten výstrel, ja to hovorím stále, že toto je taká veľká proste blbosť tej hre. Ty nameríš správne, máš namerané správne, ale tá hra si proste povie, že vieš čo, teraz ho netrafíš, tak ho netrafíš. No čo, to jedno torpedko sa ujme aspoň. Oh, kámo, zase s farmingom, fú, to je nechutné. Tak, to je nechuťárna. 9-7, no akože sú 2 na 2, no. Riskovať proste bombu len tak zbytočne by nebolo asi najvhodnejšie. Aj keď YOLO action by bolo YOLO action, zapal ho konečne, tak to budú teraz bude damážik nabiehať. No jo. Fantastické, ešte dekepy. 927, Veneto si síce dáva smoke, ale ako ono smokeuje len same seba. Takže zrovna mu to veľmi nepomôže, keďže on ten smog je výborný v momente, pokiaľ sa potrebujete odspotnúť a všetko možné. V momente, keď v podstate po vás pálí dedečko a vy ho potrebujete proste ponaháňať, vidieť, alebo ako ten cap to nerieši. Im tie body by neriešili nič. Jediná šanca na výhru jednom macko týmu je, že zomreme sa, čo sa zomreme Moukano. Moukano na tom mal hapečka, aby zomrel popravde. Tam sa ramli. Ojoj. Tak to není najlepšie, pretože teraz fakt to Veneto by mohlo. Keby to Veneto celý čas štartovalo po ňom, tak ho doslova môže vynaháňať a má šancu vyhrať. Tým, že Veneto sa kam rozhodlo kepovať Bčko, nič mu to nepomôže v tejto chvíli, absolútne. Ja fakt, týmito replaymi, keď niekto jednak uvidí gameplay s tou loďou, tak sa môže poučiť od tých fakt ľudí, ktorým to s tou loďou ide veľmi dobre. A jednak by si mal dávať pozor na to, čo niekedy aj rozprávam. Vážne proste poučiť sa z toho do budúcna, pokiaľ ste priemerný, podpriemerný hráč, poďte sa na to skôr. To Veneto úplne zbytočne zabilo same sebe hru. Jako fakt by bolo v tomto momente by bolo stokrát lepšie, keby to Veneto proste vyštartovalo po Moukanovi a vážne by sa ho snažilo doklepnúť, pretože mal aspoň teoretickú šancu vyhrať, keby, dobre, okej, keby chytil torpeda, zomre, ale zomre pri šance vyhrať. Stáne v tom kepe bola najhoršia možnosť. V podstate to nič neriešilo pre ten tým. Takže fakt treba si všímať horné skóre. Každopádne 146 dedečkom na osmičke. Extra pekné, 6 kilové, úplne ultimátne. Zarobených penieží jak hovado. Osmička medzi sedmičkami až deviatkami, takže stredný týr 3166 po prehre. Teda po výhre, pardon. Jako topka. Není o čom. Širacu udalo Zetko Fletcher. Všetko to boli kiny. A ten Fletcher jedný mal za 2000, ostatné boli celkom slušne dobuchané. Kerser až dostala, takže ja nemôžem povedať nič iné, akože well played GG, pekne poťahané. Podľa toho skoro úplne evidentne vidno, kto v tom týme, koľka ti ľudia tam hrali, tí 2000-ovi a Moukano. Zby to bol taký kompars, takže hej, díky moc za poslanie replayu, dúfam, že sa vám páčilo, Kosek je fakt výborné, dedečko, výborné, výborné. A tak ako aj Moukano poslal maili, napíš, že to, čo stráci na torpedách, vynahrať delami, tak áno. Je to pravda. True. Tak, díky moc a zatiaľ dovidenia a do počutia. Počujeme sa v ďalšom videu, pretože ešte mám pre vás ďalšie dneska pripravené. Pa, pa.